Tak tu si na to. Tuto. Tu? Hej, tuto. Tu si upečieme. Hmm. No poď, chytíme ju a upečieme. Nie, neupečíme ju. Neupečieme? Nie, A čo s ňou urobíme? nie. Nič. Len tu bude behať. A vajíčka bude znášať. A vajíčka budú nákať. No. A kedy upečieme, ale? Keď bude teplo V lete? v lete, hej. Dobre. Moje nervy, povedz. Moje nervy. A Ježišmária? Ježišmária. Ale šrečku. Ale švédsku. Ideme si natočiť zajace ešte? Nie? A čo si natočíme? Neviem. Tak sa ešte povzeráme a uvidíme, že?